Vítam vás pri 4. dieli z Minecraftu. Po dlhej dobe sa konečne vidíme a dneska budeme stavať takú pílu na drevo a potom možno pôjdeme ešte ťažiť, ak to všetko postihnem. A chcel by som to spraviť niekde tam v tom lesíku, pretože tam je najviac dreva a tam ešte nič nemám. A enchantoval som, hral som veľa za kamerou a mám aj dosť vecí tam v tom druhom. Takže tu by sme si to mohli postaviť. Tu si vyrúbeme nejaké to drevo. Takže čo tu mám vlastne? Tady mám hmyzovú záľubu. Toto som si spojil asi 5 mečov dokopy. A to mi toto, potom tu mám šťastný nerozbitnosť 3, šťastie 3, účinnosť 5, tu mám účinnosť 5, nežný dotyk 1, nerozbitnosť 3 a tu je účinnosť 5, nerozbitnosť 3, nežný dotyk 1 a vlastne tuto by to malo celé stať. Ale musíme si aj tieto dreva vyrúbať, lebo bude nám treba dreva veľa. Dobre, A už sme dovršili prijatých odberateľov, takže môžete sa tešiť na 5. diel. Možno bude s niekým a uvidíme ešte. Ale ešte som neuvažoval, z akého dreva to spravím, ale asi z tohoto a strechu dáme z brezy. Dobre. A možno dám na ulož to aj save mojej mapy, alebo ešte sa rozhodnem, alebo spravím server cez Hamachi a niekto si tu bude so mňou môcť zahrať. Dobre, takže my si mali zobrať nejaké nožničky, aby sme to tu potom vystrihali, aby sme nemuseli čakať a aby sme nemuseli ničiť sekerku. Ja si dám ešte na ľahkú a vyrúbeme si lesík. Mohol som ho hneď asi aj zapáliť. Či? Moje veže. Čaute. Už začína svítať, slnko už vychádza, tak to bude dobre. Idú tu nejakí zombíci. A jeden ma zbadal. Dvaja ma zbadali. Už sú tu? Poďte tady, kámo. Dobre, takže ideme do nich. Yeah, this is Sparta! Dobře. Ešte sú tu.
Bože. Dobre, teraz sa pozriem, jak to tu vypadá. No. Toto ešte odstraníme, ešte túto páru týchto stromov, čo sú tu. Budem si povedať nejaké železo, alebo ešte pozriem, či nemám náhodou nožničky a vystriháme to tu. A pustíme sa do práce. A jablko, Apple, iPhone, máme iPhone. Ďalší iPhone. A bude toto ťažké. Pôjdeme si naťažiť trošku tohto tu. Tak opäť rýchlo. A budem sa snažiť vydávať videá čoraz častejšie, lebo sa blížia prázdniny veľké, konečne, už bolo na čase. A potom cez prázdniny už budú videá vychádzať častejšie. Ja by som to chcel každú stredu a sobotu, podľa toho, ako to bude vychádzať. Ak pôjdem niekde, neviem ešte. Mohli by sme si tu aj spraviť takú menšiu farmu. Čo vy na to? Dali by sme si toto si vykosíme. A by sme si aj farma mohla byť dobrá. Vždy, keď zapnem OBS, tak mi neskutočne húka počítač, ako keby, že jeleň. Takže neviete prečo? Bude slabý, alebo neviem. Ale možno ak si našetrím dosť korún, tak si kúpim notebook a budem natáčať na notebooku. A tam už si nasťahujem svoje hry, vlastný komp, už viete, tam to budem dávať iba kontrolovať bratovi sem tam. A možno mu aj požičam. Oj, dúfam, že nám to vyjde, nevyjde to. Shit, som sa kopol. No, dobre, ale teraz nám to zatiaľ netreba. Takže teraz ideme premýšľať, ako to spravíme. Koľko máme dreva? Tak aj pol a z brezového máme 7. Takže ešte tu si nasadíme pár stromov. Alebo vyrúbeme ešte tieto tu. Čo sú? A možno mám aj nejaké stromy, či tie pumpkiny, či jak sa to volá, drevo. Možno mám aj tam. V sklade uvidím, pôjdem pozrieť. Ty kokydách, tá výslovnosť. Vidno, že som dávno nenatáčal. Dúfam, že mi to prespoje teraz. Taký väčší oddych. Dobře. Dobre. Ďalšie vajíčko. Budem chodiť na vajíčka. Napapkám sa. Dobre. No. Ešte toto nahradíme týmto. Toto. A toto.
Dobre. Takže, počkajte, idem si po ten materiál. A chystám sa začať novú epizódu mapy od fanúšikov, takže ak by ste chceli, môžete mi poslať mapu a ja ju odprezentujem. A ak nie, tak nie. Uvidím, koľko tu bude lajkov. Ak to bude vyššie ako 5, tak budem rád. Vážne, kde idem ja, veď ja mám sklad tu. Sklad mám tady, vole. Takže toto. Potom tu máme, dobereme si tieto čiastky. Toto. Ale brezové drevo nemáme. Pre náhodu trošku jedla, ak by nám došlo. Toto si tu môžeme vyložiť. Armor som si zobral minule. Dobre, dúfam, že mám všetko. Toto tu by som ešte, viem čo sa, počkaj, to zmizlo už. Ďalšie vajíčko. A ďalšie vajíčko, ty kokos. Tuto je to lepšie ako tam v tej mojej farme. Tam v mojej farme není nič, žiadne vajíčko. A to vtedy, ako som s vami natáčal. Dobre. Takže tu si to vyznačíme. Tuto bude takto dom. 1, 2, 3, 4, 5. Takto. 1, 2, 3, 4, 5. Takto. 1, 2, 3, 4. Počkaj, to som dokazil. Raz, dva, tri, dobre. Raz, dva, tri, hop. Raz, dva, tri, hop. Tu budeme musieť zaťať tento stromček. Stromček, domček, tacka, facka. Dobre. A 3, hop. A 3, hop. Raz, dva. Prečo mi to tu? Aha, ja viem už prečo. A tu si spravíme, kde to je ten chod tu. Toto dobre, takže toto by bolo takto. Počkaj teraz, nie takto. Ups, som tam neskočil. Shit. Dobre, Ježiši Kriste, aj ty. Och môj Bože, neviem skákať. Dobre, takto. Tak. Jemine domine. Čo to se mnou je, sakra? Mi to nejak seká, takže si to trošku... Nastavení grafiky asi dáme tmavý, tak. Maximum FPS dáme 90, vykresľovanie 7. Takže OK, späť do hry. To ešte dobre. No, už to až tak moc, ale laguje to aj tak. To nevadí.
tak, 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 to nič, tu, sakryš, tu nie. Sakryš, tuto. A už viem, čo som si aj zabudol, sklo. Ó bože, sa mi nechce spane. Ale toto som si zobral hlavne drevo. Dáme si tu crafting. A spravíme si túto schody. A už to nevidie dobre. Dobre. Super, vyšlo to akurát. A podlahu neviem, z čoho dáme. To mi môžete napísať do komentu, alebo ak sa ešte rozhodnem, tak. Takže ja si pôjdem zatiaľ ešte po to sklo a dám jump. Konečne niečo vyšlo v tomto dieli. Budem si to tu musieť osvetliť, aby sa mi tu nespavnovali príšerky. Počkať, a už vidíme jednu. This is Sparta! Na jednu šupu sme ho dali. A spravil som si, počkaj, toto nie. A ak sa čudujete, že odkiaľ mám také super veci, tak som si našiel spawner a tam som si spravil takú malú takú farmu na zombíkov a potom vám to pôjdem všetko poukazovať. Dáme Spidermana. Dúfam, že budeme mať nejaké sklá. Tu, nič, tu, nič, tu, nič, tu. Nič, tu, nič. Počkaj, môžeme si zobrať vlnu. Tu, nič. Tu, nič. Počkaj, ale toto sa nám zíde. Tu nič, tu sú obrazy a tu už nič. A tu tiež nič, takže si zoberieme piesok. A už máme plný inventár. Takže toto si dáme tu a môžeme ísť tam pokračovať v tom. Ak má niekto OBS-ko, tak mi prosím vás pošlite, ako si mám nastaviť zvuk, pretože keď natáčam, stále počuť taký divný písko, tak a Creeper som dávno nevidel. This is Sparta! Schwarz. Dobre. Dobre, ale nezobral som si nič na vypálenie, takže si tu dáme drevo. A toto. Dobre. Crafting si dáme do druhého rohu. Mohol som si zobrať.
Som sa rozhodol, z čoho dáme tú podlahu. A bude to z dreva. Pretože je to také obvyklé z dreva podlaha. Alebo dáme to z tohoto. Z tohoto to bude lepšie. Bude to takto oválne. A už viem tiež, ako toto spravíme. Tu dáme ešte takto. A tu dáme bielu vlnu. Sakrš, to totálne seká. No dobre, neviem ako sa vám to vidí, ale mne moc nie. Ale nie. No, ježiš. Dobre, tak to. Takto a toto, tieto dve. Neviem, či to bude takto, no dobre, vyšlo to. Takto a tu bude koberec. Počkať. Sice som to mohol spraviť, že by som si vykraftil koberce. Tu dal toto, ale bude to tak. Bude to tak, pretože to dolné môže tak zostať, ale to by bolo čudné, keby ste sa zhora pozreli na to a to by bylo škaredý, kámo. Dobře, jedu si to zobrať. A došlo drevo. A vypálené už je. Chvála Bohu, že nedošlo, pretože sa mi nechcelo robiť. No veď mám ho, ale sa mi ho nechcelo robiť. To nedáva zmysel. Tu sme zabudli dať ešte toto wood je. Dobře, takto. Toto bude nad oknom. A tu bude už zase takto ako zvyčajné okno. Tu bude opäť nad oknom to tiež bude takto. A máme dole máme hotový. Ešte tam treba dať samozrejme drevo, ale či dvere. O bože. Tento diel bude sfailovaný. Musíme ísť potom na tieto brezy. Brže jedu na březy. Jednu máme tu. To bude stačiť. Osvetlím si to tu aspoň ešte. Dobre. Dobre, hotovo. Dostal som skvelý nápad. Mám som tu, dúfam, že som si zobral tie české a mám ich tu. To bude takto. A toto dáme. PC budú takto. Toto ešte tieto schody zvýšime o jedno. Takto, toto bude. Takto, dobre. Počkaj.
Dobre. Už netreba len toto. Počkej, toto treba. Toto nám netreba, toto nám netreba, toto nám nám treba. Toto nám netreba. Zatiaľ tento krompač, toto. Dobre, okej. Vykraftíme si teda tie dvere. Kde to je to? Dobre. Oko. Takže toto máme hotové a pustíme sa na strechu. Ale na to nám treba brezové drevo, a ktoré my nemáme. Už sa nám začína opäť stiemievať. Dobre, tak to si to tu osvetlím. Oh shit, nešla mi klávesnica, mi treba vymeniť baterky. Dobre. A je tam zombík. A sa mi zdalo. Koľko máme 31, dúfam, že to bude stačiť. Takže, skoro som padol. Hej, rob! Dobře. Ale tu si musíme dať to. Ne. Čo? Nie. Takže bude to musieť byť takto. I keď je to čudné. A niečo na to pripadá. Ale to je jedno. To ešte. Dobre, iba jedno nám ostalo. Prepáčte, že tu stále počujete také divné zvuky, ale moja travná sestra, poznáte malé deti. Tam je Ďurič. A tam je dokonca čarodejník. To musíme ešte preskúmať. Preskúmame to tu. A hneď ďalší. Trojažin zbážin. Netrafíš ma. Jenba. Skôr ja teba netrafím. Jo. Takže nič moc. Tam je vidíš, že pavúka dáme na jednu šupu. Kde je ten druhý? No. Go! Nemám chuť sa s vami baviť. Ale musíme to tu dodelať. Dobre. Tu si zatiaľ dáme takto torčku. Nača, tu na mňa nedotiahneš.
tu jednu strelu. Hore. Chuck Norris ide do akcie. Pripraviť sa pozrčať. Dobre. This is okay. Prečo to tam nejde? No. Čo? Chytro. A tu je ďalší čurák. Čuráci. O, creeper! Nie, čo ti je? Storiti. A tu je zase opäť ďalší ten buzík. Dobre, takže potom si to pôjdeme tam opraviť. Ale ja si to dám milovná, pretože sa mi nechce s nimi babrať. Dáme si to takto. To už môžeme ísť dole kľudne. Hop, to musím spraviť. Ježiši, ešte zase takisto. Dobre. Spredu takto toto máme. A teraz z druhej strany. Noriky. Shit, jo. Tu, jo. Dobre. Tento diel je riadne dlhý, a to sme ešte nič nespravili. Nority. A tu by som si chcel spraviť také okienko. Ak sa mi podarí, tak ho si spravíme. A bude presne tuto. A tuto. Dobre. Ježiši, zase mi seklo, si musím kúpiť baterky do klávesnice. Ježiši Kriste, Pane Bože, seká to, nenávidím to! Big fail, už ho takto nazvem tento diel, aj keď je taký trapný ako všetky, ale to nevadí. Dobre, takto, shiftom si to tu dáme. Zase, no, konečne pustilo ma. No. Dobre. Paráda. Nie. Ešte máme za sebe, no. Opäť budeme musieť ísť na drevo. Dobre, a tuto to bude takto. Takto. Preto tu to takto dávam, lebo tu chcem dať knižky. A takto bude to vypadať, ale teraz si musíme spraviť najprv ešte konštrukciu. My sme to pekne dorobili. Potom Ježiši, no pohni sa klávesnica hlúpa. Dobre.
Dobre, dobre, dobre. Dobre, takto. Uši, takže počkajte na chvíľu, musím sestre zapnúť telku. Takže už som jej ju zapol. A čo si vám hovorila, tak si prepáčte. Dobre, takto. Dobre, takto. A vyšlo to, ako som chcel, presne tak. Dobre, OK. Tak. Počkaj, toto nemôže byť. Ale tu. Počkaj, tuto nie. Toto sa to takto nehodí, ale potom to opravím. Teraz sa mi nechce. Dobre, tak toto môže byť. Prejdeme si s krátkou. No. Dobre. Mohli by sme si pozrieť nejaké drevo. Toto. Brezové. Je tu niekde brezové drevo? Čo? Nie? Nie, dobre. Ale to je veľký problém, keď tu není. Tu je. Či? Je? Nie, tu je, konečne našli sme ho. Dobre, ešte aj tu je, Chvála Bohu, že máme takú zásobu túto tento lesík. A ešte mám aj, mám aj ja tam pri dome. Tam si postavíme teda mlyn. Mlyn alebo niečo také. Nejaký žeriav na drevo alebo nejaký hrad menší. Tu je, vidíte, tu si pôjdeme natažiť. Čo je taký brezový biomik. To bolo tesné. A tu sú kone, tam je koň, tu si pôjdeme zobrať kone. Sestra tu už vraví, koník, choď poň, koník, choď po koníke. Máme jablka ešte a počkaj, veď máme vlastne. Potom si pôjdeme po neho na budúcom dieli. No, 42, tak musím mať aspoň. Že tento diel bude poriadne dlhý a hen je ten brezový biom tam v pravom rohu. Čo? Poď tam, Davida. Čaute. Vidíte, tu sú tie kone. Sestra vraví, zoberieš hneď.
Keby ste videli, ako sa pozerá. Husté. Tu niekto vypuštil kury. No, dobre, tak je náš. Dobre, koľko máme? Koľko máme? Tak aj 16. Dobre, to môže stačiť pre zatiaľ. A celkom sa mi to začína páčiť, tento domček. Wow. Na budúce sa budem snažiť taký oddychový, už konečne nič nestavať, si spravíme takú menšiu farmičku, možno škôlku na stromčeky a bude to OK. Počkej, to musíme ísť tu dole. Dobre. Kikimora. Jau. Jau. Neby ma. Ideme po kone. Takže možno ideme teraz po kone, ako sestra rozhodne. Ideme po kone? Dobre, takže toto si dáme stranou. Toto si dokončíme a ideme po kone. Ideš dať čo povedať do videa? Podať čo povedať. Poď. Nejdeš? Čo sa hambíš? Poď. Budeš ty hrať Minecraft. Hej? Tak nie. Juj. Na budúci diel už viem, ako bude vypadať. Bude oddychový dielik a bude so s mojou sestrou Zuzkou. Či? Hej? Takto. Trošku to zmenšíme. Vyrovná to? Nie. Dobre. Juj, spadli sme. To nevadí. Takto. Dobre. Ježiši Kriste. Dúfam, že to sa mi podarí zostrihať toto video, pretože je totálne nudné. Nudné, už ma to aj mňa nudí dokonca. Dobre. Toto môžeme zakončiť. A tuto to začínať.
Dobre. Fuck. You. Shit. Bože, mne sa nedarí dneska. Toľo failov. Dobre. Skršte. Musíme ísť ešte na drevo. Stačí toto jedno. Ten jeden zotneme, lebo si chcem spraviť pol bloky a nemám dosť týchto. Počkať, 6 by to nevyšlo, to není 6, dobre. Dobre. Kde máme? Kde to je tu? 7, dobre. This is okay, Sue? No? Sorry. Dobre. A tu máme šťastie, takže budeme mať viacej týchto. Trošku som nakopala, mám 21. Jupi. Tu dáme toto. A teraz sa nejako dostať na strechu. Počkať, ešte si to idem vyrobiť. Tak myslím na to, aby som to nezabudol. Aj tak to zabudnem. 60. To môže byť... Tak, nie tu. Tak, dobře, tady skočíme dole. Dobre, hotovo. Dáme tuto faklu a tu dáme. A tu sme dali okno, aj keď sme tu nemali dávať. Ešte tu som zabudol. Tak to ideme zvonku zrobiť. Tam tu môžeme spraviť toto. A toto nie. Takisto to chcem. Dobre. Hops. Fop. Budem tam mať trošku ako Jirka Král. Pretože som ho teraz dosť veľa pozeral. Až moc. Strašne moc. Joj bože, už neviem, čo mám hovoriť. Čo ti je? Musíme robiť už niečo zaujímavé, hľadať napríklad Stronghold. Netuším. Dobre, a už iba túto zozadu. A tu ešte je breza jedna druhá, ja som si ju nevšimol, bojí. Oh my god, shit. Torrima. Hej, no. Bože.
Dobre, nie dobre. Akurát začína pršať, keď my končíme. Takže toto si tu pôjdeme spratať a... to tu. Nahádžeme to tu všetko. Takže to je všetko z dnešného dielu. Ak sa vám video páčilo, dajte like. Ak nie, tak dislike. Takže čaute pri ďalšom dieli.